Ja si myslím, že toto bude náš kolega zo slovenského zábavného priemyslu. Je to tak? Nie, nie je. Pohybujeme sa v oblasti vedy. Áno. Čiže chodil na Dolné Gymko do Prešova? Hej, Pali? Tá. Chodil na gymnáziu Tarasa Ševčenku. Chodil. Áno. Máme niny koncový únav. 29. myslíš? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.